Stalo sa už tradíciou, že mesto Holíč každoročne oceňuje najúspešnejších športovcov uplynulého roka. 15. februára sa v Kultúrno-osvetovom centre zišli na slávnostnom stretnutí najmä tí, ktorým sa v roku 2016 darilo najviac. Podujatie bolo verejným poďakovaním mesta osobnostiam holíčskeho športu za dosiahnuté úspechy. Mám úprimnú radosť, že sa stretávame aj v rámci tohto ocenenia prvýkrát tu v historických priestoroch holíčskeho zámku. Keď čítate, že je to o tých Holíčanoch, tak máte z toho radosť, že aj také malé mesto, niečo vyše 11 000 duší, vie vygenerovať zo svojich radov ľudí, ktorí preslávia nielen to mesto, ale niekedy aj Slovensko. Takže v prvom rade vám chcem poďakovať za reprezentáciu mesta a svojich klubov. Samozrejme, že to poďakovanie patrí aj tým, ktorí vás pripravujú, vašim trénerom, a taktiež tomu rodinnému zázemiu. Za dosiahnuté minuloročné výsledky a vzornú reprezentáciu udelilo mesto Holíč ocenenia 12 jednotlivcom a jednému kolektívu. Krátkou charakteristikou ich predstavila Ivana Poláková z oddelenia kultúry a športu, ktoré slávnostné podujatie pripravilo. Po zápise do kroniky úspešným športovcom odovzdal primátor so svojím zástupcom pamätné poháre a vecný dar. Medzi ocenenými bolo aj tentoraz najviac tých, ktorí v minulom roku dosiahli najväčšie úspechy v atletike. Najviac si cením asi, keď som sa dostala na majstrovstvá Európy do Gruzínska, do Rastencov vlastne, a tam som si skočila aj osobný rekord 175 cm. Okruh ocenených osobností holíčskeho športu sa v uplynulom roku opäť rozrástol. Pribudli športovci z menej tradičných disciplín, ktorých si mesto takouto slávnostnou formou uctilo poprvý raz. Čo ma potešilo? Potešilo ma to, že som sa vedel znova dostať v podstate tam, kde som bol niekedy za mladá. Niektoré časy sa približujú dokonca tým časom, čo som plával ako 18-19 ročný. A v podstate môžem povedať, že teší ma, že v tomto východnom bloku vo svojej kategórii nemám súpera. A v podstate, že sa mi darí umiestňovať na tých medzinárodných podujatiach. Z dlhodobého hľadiska tá atletika mi dala veľa, to mi dalo základ, to ma vychovalo ako športovca z mentálneho, psychického hľadiska, a v podstate z toho ťažím až dodnes. Ono, boby boli veľká skúsenosť, lebo predsa pocestovaná celá krajina, bol tam taký aj trošku nátlak z tej fyzickej stránky, takže ono, dá sa povedať, že týchto základov ťažím až doteraz, a tá kulturistika to je už skôr tak, že si to len užívam. Veľmi ma to baví a proste je to také, že ma to náplná aj z tej vnútornej stránky, a je to také, dbám o svoje zdravie, o svoj výzor, mám to skombinované s prácou, takže je to jedno s druhým, takže ono, toto už je taká čerešnička a plánujem sa tomu dlhodobo venovať. Jediným oceneným kolektívom roku 2016 a príjemným prekvapením je mimoriadne úspešný tím basketbalového oddielu MŠK Holíč. Počas prebiehajúceho ligového ročníka si takmer nepretržite drží pozíciu lídra súťaže druhej ligy Západ. Predovšetkým musím povedať, že sa skonsolidovalo mužstvo v dobrom zložení. Posilili nás hráči, ktorí sa vrátili z iných mužstiev, takže výkony sa zvýšili. Máme výbornú atmosféru v mužstve, máme tam navrátilcov, ktorí sa navrátili do našho mužstva, a čo sa prejavilo aj vo výkone našho mužstva. V prvom rade musím poďakovať mestu, ktoré nám vychádza v ústredí za podporu. K osobnostiam holíčskeho športu, ktoré v minulom roku reprezentovali naše mesto ďaleko za hranicami republiky, patrili aj Vladimír Štrba a Matúš Bubeník. Vlado sa spolu so Zoltánom Pálom pokúsi po neúspešnej expedícii na Mount Everest zdolať najvyššiu horu sveta aj v tomto roku. Trocha povestného šťastia chýbalo aj Matúšovi Bubeníkovi na olympijskom šampionáte v Rio de Janeiro. Verme, že reprezentantovi v skoku vysokom sa na niektorom ďalšom celosvetovom podujatí podarí prebojovať do finálových súbojov. Túžba uspieť a byť tým najlepším sú výzvou i motiváciou aj pre ocenených holíčskych športovcov. Ja som bola vlastne na gymnáziu v Bratislave, tam som tak trochu upadla aj silovo alebo takto. A znova som prišla sem trénovať do Holíča k pánovi Dušanovi Chanečkovi, čiže oni ma tak viacej aj pozdvihli, aj namotivovali, čiže
bolo to také, že tam sa mi naozaj darilo. Najviac sa podporujú určite rodičia, súrodenci, aj teraz vlastne noví spolužiaci na gymnáziu v Skalici, ale najviac myslím, že ma podporujú trenér. Vlastne som si splnila limit aj na, vlastne, na majstrovstvá Európy juniorov do Talianska, čiže tam som chcela uspieť, chcela by som si tam skočiť nejaký nový osobný rekord a dostať sa aspoň do toho 5. miesta. Chceli by sme obhájiť pozície z minulej sezóny, to znamená byť na pomyselnom pódium. Ale nakoľko tento rok sa prvýkrát hrá súťaž iným systémom, to znamená dlhodobá časť, ktorá sa nám končí nasledujúci víkend a nastáva potom tzv. Play-off, by sme sa chceli dostať až do finále, kde by sme chceli obstáť a zároveň účasťou vo finále postúpiť na celoslovenské Final Four, kde sa zúčastnia prvé dve mužstva zo západu a prvé dve mužstva z východu Slovenska. A tam aspoň do toho tretieho miesta obstáť. To tretie miesto bolo zadosťučinením a v podstate taký ďalší kopanec do zadku, že proste robím to dobre, robím to správne, robím to zdravo, cítim sa super a v podstate není to žiadna devastácia. Teším sa na ďalšiu sezónu, na 2, na 3 určite. Ono teraz pomaly len naberať trošku svalovej hmoty, ale hovorím, viacej tam ide o tú symetriu, estetičnosť postavy, mať pekné veľké svaly, vyhýbať sa hlavne zraniam, cvičiť s rozumom. No tento rok plánujem majstrovstvá sveta, je to v Strednej Amerike, ostrovný štát Francúzska Guadeloupe, takže príprava bude 1. novembrový víkend za to uskutoční majstrovstvá sveta, takže budú dve kvalifikačné súťaže na Slovensku, takže cieľ je jednoznačný, tam sa zúčastníš čo najlepšie, všetko smeruje tam. Tak najviac jednoznačne cením víťazstvo na európskych hrách Masters v Nice, kde som vyhral 200 metrov voľný spôsob a v podstate zároveň som bol dvakrát druhý na 400 metrov, 800 metrov kráľov, kde bolo zastúpenie 79 krajín a bolo tam nejakých okolo do 10 000 športovcov. V apríli sa chystám na svetové hry na Nový Zéland, kde by nebolo zlé aspoň nejaké tretie miesto, uvidíme. A v auguste ma čakajú majstrovstvá sveta v Budapešti, kde by som chcel obhájiť aspoň nejaké tie priečky. Okolo 20. miesta na svete sa nachádza momentálne, tak buď to zlepšiť, alebo aspoň to obhájiť. Oficiálnu časť slávnostného podvečera zakončil spoločný prípitok, ktorom primátor ešte raz poďakoval oceneným za dosiahnuté výsledky i reprezentáciu mesta a poprial im veľa síl a energie pri dobývaní ďalších športových cieľov.